Všetko máme pripravené, poďme na to. Babeny vybiehajú. No teraz veľmi dôležitá robota je na základni, ale obe prudárky sú vonku. Pozerám, že rozdeľovačka to skúša dávať za behu. Utiahnuť, odhodiť, utekať. Až v tejto chvíli to bude pomýšľať na najlepší výsledok, tak aspoň ho máme. 32,75 je výsledný čas, rýchlejšia pravá strana 32,23.